Milé bratia, sestry, bratranci, vážení okoloidúci. Cez naše mesto, kde som primátor, pomaly prešla jar a cez môjho tajomníka Joža nákladné auto. A ja sa vás pýtam, čo sú toto za ľudia, čo normálne prejdú pokojne ležiaceho človeka na ceste o 2:30 ráno? Čo sú toto za ľudia? Veď to už ani Maďari nemôžu byť. Ešte šťastie, že Jožo má takú tvrdú pečeň ako ja a to auto sa hneď vykolajilo. Inak, prepáčte mi dnes výnimočne moju zlú articirkuláciu, ale bol som ráno u zubára a jasne som mu povedal, že to nemá boleť, lebo ho nakopem, že sa nezastaví ani na Marse. Ale on, ja neviem, čo si on o mne myslí, lebo to bolelo jak svíňa. On si asi o mne myslí, že ja som len taký voľaký impeachment, alebo čo. Ja vravím jedno. Alebo aj dve, no. Vracame sa do doby kamennej, súdruhovia. To ste si zase koho zvolili za prezidenta? Voľakého Brusiča Hrančičo. Doveď, ja by som sa zasmial. Ten môže tak brúsiť kosák s kladivom, čo má doma v sekretáre. Ale inak som sa pozeral na televízor, teda kým som ešte dovidel. A viete, kto ho najviac volilo? Južné Slovensko. Áno, Južné Slovensko. A viete prečo? Lebo je Maďar. Pozrite sa, mne je to jedno, že som neprešiel. Ja sa roboty nebojím. Ja som o robote hodne počul. A hovorím jedno, roboty sa netreba báť, hlavne keď ju robia druhí. To sa mi podarilo, to budem používať. No ale vráťme sa k ukoritu veci. Ja a matrica Slovenska si myslíme, a to si to nemyslíme veľa, aby ste sa už konečne prebrali, Slováci. My sa musíme skoncertovať na ďalšie veci. Veď to nie je možné, čo sa mi minule stalo. Som normálne letel letadlom z Bratislavy na dovolenky s jednou slovenskou cestovnou kanceláriou. A viete, kde má tá slovenská cestovná kancelária pobočku? V Maďarsku! Pýtam sa vás, toto ste chceli, Slováci? Toto? Aby ste letali na dovolenku s kaďakými nadrbanými Maďarmi, čo hociko prejdu na ceste o 2:30 ráno? Toto ste chceli? A keď si myslí, že mňa bude dirigovať nejaký červený, ale nebudem konfrontačný. Počkam ja, čo sa z toho Brusiča Hran vypluje.
Inak, teraz som si tiež kúpil jednu vec, čo vibruje. No, teraz sa smejte, smejte, to je humor, Slováci. No. Holáci strojček som si kúpil. No. Lebo už môj starý otec hovorili, aj keď nadrbaný, ale oholený. Takže ja a matrika Slovenska sme sa zhodli, že z toho tragédiu robiť nebudeme. Ja nepotrebujem žiadne odpočúvanie vo funkcii. Ja si kľudne vyložím nohy hoci kde a budem pozerať televízor. Aj minule sme pozerali s tajomníkom, ale dlho sme nevedeli, že na čo vlastne hrajú našu hymnu vždy na konci vysielania. A potom tajomník povedal, že to je asi na počesť toho idiota, čo to vydrží pozerať do konca. Milé naše bratia a sestry, vážení okoloidúci, to je na dnes asi tak všetko, čo som vám chcel vyspovedať. Sa s vami lúčim, ale dnes sa rozlúčim netradične peknou pesničkou, ale pesničkou slovenskou. Nie kaďaké tie voloviny, čo teraz spievajú mladí ako Medvídek, zacice si brní, z medvídka padá sníh. No čo sú toto zákoniny, prosím vás pekne, Slováci, sa spamätajte, ako môže z medveďa padať sneh, veď tomu by neuveril ani Maďar. Takže ja sa rozlúčim pesničkou slovenskou, tak povedať aktuálnou. 3, 2, 1, idem. Vo väzení Lexa žije, nedočka sa amnestie a Vlado je na slobode, čaká, kedy bude v mode. Bude v mode, no, na zdravie a dovidenia.